Ahojte, ja vás zdravím, milí moji priaznivci v skupine Pedik a kurzy s rybiškou. Mám pre vás, ktoré ste tu nové, ktoré ste absolvovali 5-dňový kurz zdarma a prešli ste do pedigovej škôlky. Mám pre vás teraz takú zaujímavú výzvu a je to malá súťaž a je to pre vás, alebo pre teba, ktorá dokážeš urobiť takúto referenciu, videoreferenciu, ktorá bude trvať od 30 sekúnd do 3 minút. Takže 30 sekúnd to je minimum a rozkecať sa môžeš do 3 minút. Dlhšie neviem, že či treba. A ako za najlepšiu referenciu, každá, ktorá teraz nedávno vstúpila do pedigovej škôlky a uplietla košiček, dala ho sem aj do skupiny, aj ste si ho pozdielali po Facebooku, tak prvá výhra je základná škola pedigu, ktorej cena, plná cena je 169 eur a ty ju môžeš teraz získať zdarma za takéto krátke video od 30 sekúnd do 3 minút. Prosím, ešte potrebujem, aby si sa v tomto videu predstavila a povedala, že súhlasíš so zdieľaním tohoto videa, aby to bolo košer, čo sa týka GDPR, aby som nezdieľala video, ktoré trebárs by si nechcela ho zdieľať. Takže musí tam byť aj to. A je potrebné tam povedať, že si sa naučila pliesť košiky z pedigu doma, že si, teda neviem, či si bola na kurze niekde, alebo nebola, ale povedz aj to, či už si bola niekde na kurze a to teraz si sa doučala v tomto kurze a v pedigovej škôlke, alebo či si úplný samouk, alebo že si sa učila len na základe týchto online kurzov odo mňa. Takže bod 1 od 30 sekúnd do 3 minút, marketingové povolenie, takže vysvetliť, povedať, že dovoluješ mi zdieľať toto video. A tretí bod je výhra, základná škola pedigu, celá videokniha základná škola pedigu, ti ju otvorím. Už je to ľahké, pretože nakoľko už tieto kurzy, už aspoň jeden kurz vlastníš, tak už ti ho tam len otvorím, už nemusíš robiť nič. Veľmi pekne ti ďakujem, majte sa všetky krásne a do pletenia a do nahrávania.